Ministerstvo dopravy v tento krásny slnečný deň prišlo aj dnes podporiť domáci cestovný ruch. Prišli sme otvoriť plávareň na Klingerne, ktorá bola spolufinancovaná z dotácií, ktoré poskytlo Ministerstvo dopravy a výstavby miestnej oblastnej kancelárii cestovného ruchu. Sme veľmi radi, že aj zo štátneho zdroja, zo štátnych finančných prostriedkov môžu byť podporené takéto krásne projekty, ktoré sa nachádzajú v tejto prekrásnej prírode. Ja som veľmi rád za Ministerstvo dopravy, že sa nám podarilo prispieť na výstavbu takéhoto krásneho projektu tu v Banskej Štiavnici, v meste, ktoré je chránené UNESCO. Verím tomu, že šťastné deti a šťastní návštevníci, ktorí využívajú aj takéto služby cestovného ruchu, si sem nájdu cestu. A veľmi sa teším aj z toho, že naša kampaň Dovolenka na Slovensku je dobrý nápad. Žne úspechy aj v tom, že tu prišlo viac ako 300 ľudí na dnešné otvorenie plavárne, ktorá tu bola takto, ako ju dnes vidíme, pred viac ako 50 rokmi.